Dobrý deň, volám sa Karol Trnka a som zakladateľom neziskovej organizácie Trnka, ktorá sa už 15 rokov zapodieva handicapovanými. Som bohužiaľ vyštudovaný filmár a divadelník, takže do toho sveta handicapovaných som vstúpil cez audio komentované filmy. Spomínam to preto, lebo tá synergia tých jednotlivých zmyslov, ktoré sú vo výsledku tou učebnou látkou, ktorú sa takto títo naši handicapovaní môžu niečo naučiť o tomto našom svete, je vlastne vyvažovanie medzi týmito troma. Zrak, sluch, hmat. Ako si môžete všimnúť na tom videu, tak my sme vlastne tie 3D modely dali do jedného inscenačného celku, ktorý aj rozpráva. To znamená, vďaka jednoduchej elektronike, tie platne, ktoré od seba odsúvate, tak na vás potom ten gerét rozpráva. A vy veľmi triviálnym, jednoduchým elektronickým zariadením si vlastne púšťate tie látky prednášajúce. Toto, čo vidíte na videu, je výsledkom medzinárodného projektu Erasmus+, ktorý teraz vlastne dokončujeme. A v rámci tohoto projektu sme dali dokopy 4 školy. Bratislavská špeciálna škola, Viedenská, Budapešť a Brno. Ako vidíte na tých stoloch, tak každá jedna škola si do tých našich 7 platní, ktoré aj rozprávajú vďaka Tata Book, Talking Tactile Book, taký je oficiálny názov tohoto projektu, navrhli učitelia spolupráci s nami. Musím sa teraz trošku posťažovať, lebo bohužiaľ koordinátori toho projektu, ktorým samozrejme, že za to ďakujem, že nám s týmto pomohli, lebo po všetkých tých kucapacách, ktoré sme zažili za posledné roky, tak som sa obrátil na našich bývalých rakúskych partnerov, ktorí nám s týmto pomohli, ako vravím, ďakujem. Ale bohužiaľ, ten problém nastal v tom, že dotyční nemali absolútne vôbec žiadnu skúsenosť s pedagogikou ako takou. Takže celé to nastavenie projektu bolo také trošku kockaté, ale dali sme to, pán Boh zaplať. No a tí, ktorí boli najdôležitejší v rámci toho projektu, to znamená učitelia, boli postavení v rámci toho celého až na posledné miesto. Ale, ako vidíte z videa, ktoré pôjde stále do kolečka, takže vám určite nemôže nič ujsť, sme teda dali tieto vyučovacie predmety. Teraz sa práve pozeráte na strednú maserskú školu v Brne. Z podstaty veci toho predmetu, že je asi jasné, že takto sa vlastne stredoškolskí maserskí vzdelávanci budú učiť o tom organizme, ktorý budú mať na stole. Toto je maďarská realizácia, orientácia a mobilita. Je to summa summarum plastické mapy najbližšieho okolia školy. No a toto sú naše hviezdy. Toto je bratislavská realizácia, to znamená geológia pre 9. ročník na špeciálnej škole na Svrčej. Za chvíľočku uvidíte aj bezhlavú riaditeľku tej školy a tieto dve dámy, ktoré sa skláňajú nad tými predmetmi, to sú Kristínky, ktoré nám teda pomáhali dať do toho tú učebnú osnovu. No toto je samozrejme, že ten náš rozprávací gerét a vo vnútri je naskladaný viedenský projekt a ten sa volá Magellanova cesta. Čiže pre učiteľov, ktorí boli v rámci tých možností tej 3D tlače vlastne prinútení tieto predmety vytiahnuť z nich ako keby nejaký esenc toho vyučovania. No a výsledkom sú v podstate tieto hovoriace tatabuk, aby som teda ako terminologicky sa ukotvil. Tatabuk, ako vidíte, to je vlastne jednoduché zariadenie a tie platne sú vymeniteľné, čiže každá táto škola, ktorá bude mať k dispozícii samozrejme, že svoj vlastný vyučovací predmet, bude mať k dispozícii aj tie ostatné vyučovacie predmety z tých svojich projektových kolegov. Tak toto je vlastne tá základná cesta, ktorou sme sa vybrali.
ďalšie projekty, ktoré možno v budúcnosti uzrú svetlo sveta, sú v podstate fixované na toto naše hovoridlo. Niektoré z našich realizácií, ale v tomto kontexte to nie sú tieto platne, ktoré sa posúvajú, ale sú to hovoriace kocky, tak tie si na vlastné ruky a na vlastné oči a uši môžete vyskúšať v turisticko-informačnom centre, kde sme to asi pred 2 rokmi pre nich vykreovali taký kútik pre nevidiacich turistov, ktorí prídu do Bratislavy, ale samozrejme, že sa tam na tom hrávajú najmä deti. Ale podstata je veľmi jednoduchá. Hmat a hovorené slovo, ktoré som spomenul na začiatku, lebo ako som spomínal, že som začal s audiokomentovanými filmami, no a keď pred tými 12 alebo koľkými rokmi prišla vlastne na svet komerčne dostupná tlačiareň, tak sme sa samozrejme, že začali hrať na túto tému. No a výsledok je vlastne 10 rokov búchania na možné a nemožné inštitúcie, ktoré nakoniec priniesli svoje ovocie. V kontexte táto hovoriaca dotyková kniha Tatabook, Talking Tactile Book. Je jasné, že to nie je len jediná vec. Tuto na stole predo mnou leží zase pre zmenu vďaka 3D tlači tiež prototyp a vynález, dúfajme, že svetového významu, a je to audiošlabikár na výuku brajlového písma, čiže stále sa držím tých svojich nevidiacich, ktorí ma vlastne voviedli do toho sveta, tých handicapovaných. No a v kontexte s tým hmatom každý pedagóg, ktorý má troška otvorenú myseľ, tak už je 100% presvedčený, že ten hmat treba dotiahnuť na roveň tých ostatných zmyslov, to znamená sluch a zrak. Je to proste cesta, ktorou sa tá informácia dostane do toho mozočku ktorékoľvek živej bytosti. Takže tá vzájomná synergia snáď bude v budúcnosti nejakou tou cestou nového a nového bádania. Našťastie sme našli už aj azyl v Katolíckej univerzite v Ružomberku, kde sa začína budovať čosi také ako 3D pedagogika. Takže vďaka tomuto hovoriacemu geretu sme naozaj na nulovom bode, kde sa pokúsime nastaviť, nazvime to, abecedu toho celého, ako to do týchto hlavičiek dostať. Musím z tohoto miesta poďakovať ešte môjmu kamarátovi a kolegovi Vladimírovi Marošovi, lebo nakoľko naša neziskovka je zatiaľ dvojčlenná, aj keď teda našťastie už teraz pristupujú noví a noví členovia. Takže toto aj považujem troška za výzvu smerom k tomuto 3D občianstvu, že stále hľadám modelárov alebo elektronikov alebo ja neviem čo, lebo toto, čo vlastne vidíte, to rozprávadlo je síce elektronicky triviálne jednoduché, ale ďalší a ďalší vývoj tohoto celého jednoduchého princípu je vždycky opretý o nejakú tú precíznu techniku alebo možno, že nové nápady. Z môjho pohľadu, ako už dosť hlboko som v tom namontovaný, tak už tomu chýba len monitor, ale znova nie na úkor tých ostatných zmyslov, ktoré musia byť, proste tie informácie musia byť veľmi vyvážené, aby sa tie deti nezahltili. No a ak teda navštívite to turisticko-informačné centrum, tak prosím vás, berte nás v tom dobrom slova zmysle na milosť, lebo tomuto sa moc na Slovensku nedarilo. Ja dúfam, že sa situácia zmení, lebo už je to konečne na stole a je to téma, ktorá nemá konca kraja, ale čo je najväčším ani nie problémom, ako skôr výzvou, je tu povedzme niekoľkoročnú učebnú látku vtesnať do heslovitých vecí, ktoré by teda sprevádzali tie jednotlivé predmety, ktoré sú na tej platni. No a potom tie ostatné elektronické, to znamená webové stránky alebo čokoľvek, čo ešte sa dá ako keby doplniť k tomu celému, nemôže byť všetko v tej jednej knihe, takže vždy je to o tom, ako správne vyvážiť tie informácie, že niečo si môžu vypočuť, niečo si môžu prečítať.
Ale čo mi práve, nie že napadlo, ale pri tom kreovaní vlastne týchto predmetov nastala taká, ani nie, jak to nazvať. My sme to pracovne nazvali, že extra. Tieto naše mašinky, alebo ako to nazvať, tieto tatabuky nemajú nahradiť učiteľov. Skôr je to schodík, od ktorého by sa ten učiteľ mal odraziť smerom tým žiakom. A to, čo my sme nazvali pracovne, že extra predmety, sú vlastne hračky, ktoré by mali súvisieť s tou platňou, z ktorej by sa to malo vychádzať. Tým pádom tie možnosti sú, dá sa povedať, ďaleko siahle a ďaleko šíre, ale znovu netreba sa zahltiť nejakými blbinkami, ale naozaj to koncentrovať do niečoho, na čo by tie deti mali naviazať. V jednom z tých záberov, to je taký malý príklad toho extra, keď uvidíte tú bratislavskú realizáciu, tak je tam taký model tých zasypaných v popole z Pompeji. Ďalšia vecička je tam napríklad, akým smykom vlastne vzniká zemetrasenie, keď sa tektonické platne. Čiže sú to vyslovene triviálne hračky, ale cez tieto mostíky sa potom učiteľky môžu veľmi ľahko dostať do dejepisu, do archeológie a tak ďalej. Čiže je to vlastne rozohrávacia plocha tých možností, ktoré potom ten jednotlivý predmet skýta. Musím naše bratislavské učiteľky naozaj pochváliť, lebo ako správne revolucionárky nedali len na tú prvú, lebo aj samotní učitelia by sa mali dostatočne zoznámiť s týmto 3D svetom a s týmito možnosťami, ktoré toto vlastne skýta, lebo po tejto skúsenosti, ktorú máme za sebou, tam nás čaká ešte strašne veľa práce, aby si aj tí pedagógovia s tou otvorenou hlavou dokázali vlastne uvoľniť tú svoju fantáziu a na základe tých skúseností, ktoré budú naberať v rámci toho 3D sveta, tak potom z toho vychádzať v rámci modelovania tých ďalších a ďalších vecí. Lebo ako tuto nedávno som počul od jedného výrobcu, že my vlastne vyrábame všetko ako keby taktilné učebné pomôcky, čo je samozrejme blbosť, lebo tá vecička, ktorá sa vytlačí z akéhokoľvek materiálu, tak potrebuje to hovorené slovo. Teraz nedávno som mal príspevok v rámci dámskeho klubu, kde hovorím, hračka je kľúčik. Je dôležité, kto ten kľúčik drží v rukách a ako odomýka toho človečika, ktorý potom tú hračku dostane do ruky. A našťastie je to namodelované tak, že tú hračku a ten kľúčik si to decko môže samo zobrať do ruky a odomýkať sa samo o sebe. Bohužiaľ v rámci takých tých chaosov, ktoré máme vlastne po tomto ukončení, respektíve po tomto ukončovaní projektu, tak som zabudol so sebou zobrať takú triviálnosť, ktorá ma práve napadla, keď som komunikoval tuto nedaleko je špeciálna škola pre postihnuté deti na Dubravskej ceste, kde na popud učiteľky sme s Ivetou Móricovou vyvinuli ďalšiu hračičku, ale zase pre zmenu pre kvadrupárikov. A tá triviálnosť je vlastne v tom, že je to puzzle. Bohužiaľ, títo kvadrupárici, to znamená, to sú tie deti, ktoré sú postihnuté obrnou, nie sú dostatočne hybné, tak sme pre nich vymysleli taký magnetický hríbik. Čiže vďaka tomu magnetickému hríbiku si potom tie jednotlivé dielky môžu skladať v rámci toho, čo im vlastne predostrieme pred nich. Takže toto nie sú hviezdne vojny, toto je jednoduchá hračka, ktorá leží na stole a kto si ju chce zobrať, ten si ju zoberie a začne sa hrať. A princípom vlastne toho celého je, že tú iskru tej zvedavosti musíme zažať vo vnútri tých detí. Môžeme okolo nich poskakovať ako pajáci, ale proste keď to do nich nedostaneme tú informáciu, nech je povedzme aj triviálna a jednoduchá, tak im nepomôžeme. Im proste musíme dať šancu, aby si mohli pomôcť sami. Ale keď tam vo vnútri v tej hlavičke nič nie je,
tak sa ani nič sa neudeje. Ale to už sú také filozoficko bla bla bla, ale to je vďaka tomu, že už v tom prostredí sa pohybujem príliš dlho a vidím až príliš hlboko do toho. Takže pre vás ako ľudí, ktorí náhodou idú okolo, tak možno, že sú to len také zbytočné slova, ale snáď vidím, že teraz poprichádzali nejakí ľudia, tak nech sa páči, pýtajte sa. Takto. Zatiaľ existujú vlastne len tieto dve mašinky a tá sada tých platní, ktoré tam sú, lebo v súčasnosti moje tlačiarne tlačia o zlom krk a tie gerety ešte samozrejme, že musím dorobiť, takže bolo to tak ešte nie sú ako hotové, ale do konca novembra by sme mali teda mať už tie hotové aj pre školy. Tak, jak som spomínal tú Ružomberskú univerzitu, tak v polovici februára by sme chceli práve na tejto pôde univerzity urobiť ďalší ako keby workshop na tému, ktorá bude skutočne len ako o tomto Tatabuku a predstaviť to pred celým Československom. Bohužiaľ, tí naši rakúski kolegovia, mali sme teraz 3. a 4. vlastne to oficiálne predstavenie týchto kníh vo Viedni. Na našej facebookovej stránke je tam nejaké také videjko a fotografie. Uvádzal to český a slovenský veľvyslanec, tento náš Geret. Ale napriek tomu, že som teda mojim fanúšikom a teda pedagógom tuto na Slovensku rozoslal ten internetový link, teda online konferencia okolo toho mala byť, len nejak to technicky zlyhalo. Lebo niektorí sa mohli prihlásiť, niektorí sa nemohli, takže urobíme si teda v tom Ružomberku repete, ak teda môžem sústrediť pozornosť na tú našu stránku a budeme sa teda snažiť ten presný dátum dať do priestoru čím skôr, tým lepšie. A tam už sa môžeme porozprávať aj o tom Tatabuku podrobnejšie, lebo to uvedenie oficiálne bolo také ako bla bla bla, nič moc. Zase to bolo o tom, ako sa ten človek stará o tých handicapovaných, ale o tej podstatnej veci ako Tatabuk, to bolo také ako trošku do úzadia, ale nezbláznime sa, však už je to na svete, už s tým treba len pracovať a tvrdo. No keď teda akože ďalšie veci, to už sú, nechcem to zakriknúť, lebo na tejto inscenačnej platforme vlastne sme urobili už niekoľko realizácií, myslím 3 alebo 4 zámky na Slovensku majú toto k dispozícii a prababička Tatabuk je v Starej Ľubovni v grécko-katolíckom kostolíku, kde sme ju myslím, že v 17. roku alebo v 18. sme ju teda slávnostne uviedli ako inscenačnú platformu, ale tá vlastne je zatiaľ len drevená, lebo nemohli sme si dovoliť takéto plechové niečo dať do krásneho dreveného kostolíka. A je urobená teda z dreva, je to viac menej urobený nárys, bokorys, pôdorys, miestne zaujímavosti ako cárske dvere a tak ďalej. Takže Tatabuk je tu už niekoľko rokov, ale až teraz sa nám podarilo vlastne tých učiteľov pritiahnuť k tomu, že a poďte to teda urobiť v prospech tohoto špeciálneho školstva. Takto, s Vysokým učením technickým v Brne máme želieska v ohni. Teraz není to problém, že by som, ako nechcem to urieknúť, ako sa hovorí, ale s profesorom Žaludom, keď sme riešili povedzme tento audiošlabikár,
tak zistil som v podstate, že stačí sa postaviť na vrátnicu ktorejkoľvek dobrej univerzity a vždycky sa spýtať, len prosím ťa, čo by som s týmto mal urobiť. Takže veľmi rád naviažem túto spoluprácu aj s tou Ostravskou univerzitou. Dosť na tom, že je tu dosť rozohratých projektov a to teraz dobre, ako hodím to teraz do pléna, alfou a omegou nášho snáď budúceho pozitívneho vývoja je dobrý projektový manažér. Zdá sa, že aj vďaka tomuto tatabúku, že som to položil na stôl, tak sa našla dobrá duša, volá sa Jana. Nemám zatiaľ, nechcem ju ako ďalej predstavovať, ale tá chytila sa teda toho projektového manažerstva do takej miery, že ja to nestačím kreovať, ako v tom dobrom slova zmysle, ale mám tu na stole konkrétne 2 projekty, ktoré treba len podať a o spolupracovníkov je nie že núdza, ale peknými rečami toho človeka nepresvedčíte, že pôjdete, alebo ten subjekt nepresvedčíte, že poďte s nami do nejakého našeho nového výmyslu, ale minimálne 2 výzvy ešte chceme podať, takže ak je záujem o spoluprácu, veľmi rád sa s niekým kompetentným porozprávam, lebo toto je viac hlav, viac rozumu. Tuto už tá 3D Touch samozrejme je len istou časťou toho, ale dúfajme, že vďaka tej spolupráci už potom s tými vysokými školami to dostane aj tú správnu dynamiku vývoja, lebo stále to cítim ako vo vyvažovaní tých jednotlivých informácií, že akým spôsobom to dostať do tej hlavičky. Není to nejaká veda, lebo už som sa dokonca aj s popredným českým neurologom na túto tému rozprával, a ten mi to len potvrdil, môžem povedať doktor Koukolík, ak vám to niečo hovorí, tak som s ním úplne ten náš prvý projekt riešil, ako či to teda naozaj ten hmat v tej hlavičke vytvorí nejaký ten estetický moment alebo tú vedomosť. No a nakoniec som sa potom dopracoval naozaj k tomu, že tie synaptické väzby v tom mozgu, keď sú podporené ešte naozaj tým priamym dotykom, tak tá informácia sa lepšie zaviaže a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ten hmat osobne, keď už teda scifičko, tak si myslím, že hmat tu je vlastne s nami ako so živými bytostiami, ale teraz nemyslím homo sapiens, ale od toho jednobunkovca je to v podstate s nami celú tú dobu, čo sme vznikli. Či to nazveme chvenie, alebo vlny, alebo akokoľvek. A ten hmat, ako bol v rámci tohoto... idem niekam do prdele. Počkajte, to kreslo niekam odchádza, bez môjho vedomia. Tak radšej kovová židla. Takže až ten hmat vlastne začal generovať v tej bielkovine, alebo ako to nazvať, tie ostatné zmysly. A ja som si to samozrejme ako kumštýr, filmár, divadelník vymodeloval tak, že čo to je tam za chvenie? A vznikli uši. No tak sakra, keď to už počujem, tak potom tie oči prišli za tým a tak ďalej. Ako, berte to ako taký bláznivý animovaný film. Takže rozohrávame to teda na týchto 3 zmysloch. A je to fúška. Dá sa, ako, je tu problém totiž, aby človek nepodľahol nejakým takým svojim altruistickým, romantickým ilúziám toho pomáhania. Je to skôr tvrdá práca a našťastie teda aj tá naša neziskovka, už teda do nej pribudli aj nové spolupracovníčky, ktoré sú aj teda riaditeľky týchto špeciálnych škôl. A ku koncu tohoto projektu vlastne sme tie veci niektoré vymodelovali a zároveň sme to dali aj potom do tej praxe. Čiže tá prax je bezpodmienečne nutná a tá spolupráca s tými deckami, ale teraz nehovorím len o handicapovaných, lebo hračka je univerzálna. Oslovil som niektoré normálne základné školy v rámci spolupráce. A čo je teda našim takým cieľom, je, že aby týchto platní, ktoré sú v podstate 40x40 a k tomu SD karta s patričným audiokomentárom, bolo čo najviac. Čiže mal by tu vzniknúť na Slovensku v budúcnosti inštitút v Levoči, zhodou okolností,
kde by mohol vzniknúť depozit týchto platní, takže stačí len po tejto Európe rozhádzať tieto naše hovoriace kopytá a na všetky možné a nemožné témy. Je to vlastne hmatová učebnica, ako keby. Technicky je to trošku náročnejšie, ale v dnešnej dobe by som to nevidel až tak tragicky. A tých otvorených hlav je treba veľa. Či už v tej 3D tlači, ale hlavne aj v tom pedagogickom priestore, lebo pokúšal som sa samozrejme za tých 15 rokov naviazať nejakú spoluprácu túto so slovenskými univerzitami. Aj z podstaty veci, keď som učil na Vysokej škole muzických umení, ako vytvoriť nejaké kreatívne centrum, ktoré by nastavovalo nejaké inscenačné desatoro celého tohoto. Ale bohužiaľ, až teda náhoda, naozaj veľká náhoda chcela tomu, že nám otvorili dvere v tej Ružomberskej univerzite. Takže ako vravím, je tu zatiaľ tá najväčšia úloha tohoto našeho spoločného, že ako to vlastne pomenovať. Takže učitelia by mali vniknúť do tej 3D tlače, ale nemyslím si, že do takej miery, že aby vedeli tlačiť. Koniec koncov vždycky sa v okolí nájde nejaký taký šikovný človek, ktorý im to pomôže nejakým spôsobom, lebo však koniec koncov tá 3D tlač už sa teda ako dostáva aj medzi tú bežnejšiu populáciu, že už to nie je taký exkluzívny klub kockáčov, ale čo treba urobiť tu, interverovať teda to pedagogické prostredie, aby si oni dokázali uvoľniť tú fantáziu, no a tú najlepšiu fantáziu to majú samotné decká. To treba len pozorovať, odpozorovať a v konečnom dôsledku to potom spracovať. Možno, že by som ešte k tomuto našemu projektu sa vrátil na chvíľočku a znovu budem chváliť tie naše bratislavčanky, lebo som ich trošku krotil aj v rámci toho, ako to nadizajnovať, lebo toto, čo teraz vlastne vidíme, je to ľudské telo, kde tých pomôcok je už na komerčnom trhu strašne veľké množstvo, čiže nebolo to ničím objavné. Preto chválim tie naše bratislavčanky, lebo mali odvahu vykročiť z toho a hlavne hľadať niečo, čo tu nie je na trhu, a to bola práve táto ich geológia. K tejto maďarskej realizácii to je len povedať k tomu, že je to super v rámci toho, že tie decká, než výjdu do tých ulic, tak si tie ulice môžu takýmto spôsobom ohmatať. No a táto geológia, tá bola práve super, že dievčatá sa nevedeli ustáliť v tom, že a ešte toto by tam mohlo byť a toto by tam mohlo byť, ale to už je potom naozaj tá kreatívnosť v zmysle, jak býva, že najlepším priateľom spisovateľa je smetný kôš. A potom vlastne na to naväzujú ďalšie a ďalšie témy a to nikdy nemá konca kraja, ako v tomto zmysle. No a toto ako síce vyzerá dobre, ako ja som to nazval, že Hasbro projekt. Jasné, že tie výpovedné veci tam sú a fungovať to určite bude, to akože všetká chvála, ale napríklad tieto figúry sú síce pekné, ale nie sú blbúvzdorné. To znamená, že tie decká sa na ne nedostanú, respektíve po malom používaní sa to poláme a tak ďalej. Čiže musíme tu vlastne pristúpiť aj k nejakej takej, by som povedal, dizajnovej skratke, ktorá nám vlastne umožní, aby tie predmety skutočne vydržali aj 3. svetovú. Ale aby to zase nestratilo takú tú estetickú hodnotu tej hračky. Takže znova je to obrovské ihrisko. Tak ja myslím, že už tomu není čo dodať. Dúfam, že je to nahraté. Jasné. Fajn. Ďakujeme za prezentáciu. Ďakujem.